Daj každému dňu šancu, aby sa stal najkrajším dňom tvojho života. Jeden z najkrajších dní v živote zažili aj seniori v sociálnom dome Antik v Bardejove. Žiaci zo základnej školy Bartolomeja Krpelca v Bardejove sa zapojili do darovačky Koľko lásky sa vmestí do krabice od topánok a potešili starkých nielen krásnymi darčekmi, ale aj pekným kultúrnym programom. Niečo nádhera, tak milé a veľmi milé prekvapenie je pre nás. Bolo to veľmi pekné, boli sme veľmi spokojné s tým, so všetkým. Ďakujeme, ani nevieme, jak sa poďakovať. Krásny, pekný, bezkrásny. Nemám slov. Veľmi krásne. Je to krásna vec, ste to sami videli, že tí naši klienti v ich tvárach bolo úsmev, radosť a hlavne ten cit, keď prišli tie detičky a odovzdali im darčeky. Narodil sa Kristus Pán, náš Spasiteľ, sveta vykupiteľ. Všetci dospelí alebo celá naša spoločnosť potrebuje vychovávať deti ku dobrovoľníckej činnosti a ku šľachetnosti, ktorou táto akcia je. Podarilo sa nám prekvapivo nazbierať okolo 140 krabíc. V krabiciach podľa výzby bolo niečo sladké, niečo slané, niečo voňavé, niečo na zábavu, niečo zo srdca, niečo mäkké. Deti to ozaj dodržali a tie krabice boli naplnené vecami, ale aj láskou. Vianoce sú sviatky plné pokoja, lásky a šťastia, no pre každého tieto slová znamenajú niečo iné. V prvom rade pre mňa vianočný pokoj nastáva, keď sú všetky krabice odovzdané do zariadení. A pre mňa ako katoličku sú Vianoce o tom si dať do poriadku svoju dušu a v pokoji čakať na narodenie Božieho syna. Malo by to byť predkané láska človeka k človeku. Ak vieme dať to, čo v sebe skutočne to úprimné máme, tak nech to dávame. Vianoce sú o darovaní, nie iba o dostávaní. A práve toto vystúpenie dnes nám dalo príležitosť dávať, nie iba dostávať. Seniori majú pre mladšie generácie aj pekné priania. Želám všetkým, najmä vám, mladým, veľa zdravička, veľa šťastia, zdravička a Božieho požehnania vám v novom roku. Prajem vám do ďalších životov veľa šťastia, ste mladúčky, aby ste vyštudovali, aby ste mohli pracovať v šťastí, zdraví, v spokojnosti.